Vypočítali, koľko a ako dlho treba investovať, aby sme boli na starobu slušne zabezpečení. Zbystriť pozornosť by mala najmä dnešní dvadsiatnici. Stálo by ich to len pár eur mesačne. Mať dobrý dôchodok a užívať si na ňom. 7 z 10 pracujúcich Slovákov to v prieskume agentúry Focus zaradilo medzi životné ciele. Je tu ale problém. Iba štvrtina z nás preto niečo aj robí. Väčšina tej populácie vlastne dnes nerobí nič. To znamená, že spoliehajú sa na štát, o ktorom vedia, že nebude mať na dôchodky a zároveň vlastne zatiaľ nerozvíjajú nejaké individuálne spôsoby, ako si na ten dôchodok odložiť. Samozrejme v starobe nebude treba 100% náhradu príjmu. Pre slušné zabezpečenie bude stačiť 60% dnešnej výplaty. Odpadnú totiž náklady na deti, hypotéku či neustále investovanie. Vyhrávajú ale tí, ktorí začnú čo najskôr. Dôchodok sa rieši na všetkých finančných konferenciách vo svete. Jednoducho vyspelé krajiny dôchodok riešia vrátane mladých ľudí. To znamená, že určite neodkladať toto rozhodnutie na neskôr a počúvať, čítať, vzdelávať sa a hlavne začať. Toto je modelový príklad. Kto chce mať k dôchodku z prvého a druhého piliera 530 eurovú rentu navyše, mal by mesačne investovať 25 eur, pokiaľ má 24 rokov, 55 eur, ak má 34, 128 eur po prekročení 40-ky, no a 50-tníci by na to museli vynakladať 385 eur každý mesiac až do dôchodku. V konečnom dôsledku teda to, či budeme na dôchodku len sedieť na záhradke a nadávať na vládu, alebo či sa budeme môcť venovať svojim koníčkom a napríklad cestovať, závisí od nášho dnešného rozhodnutia, či, koľko a ako dlho budeme investovať. Tomáš Velecký, televízia Markíza.